Ahojte, viaceré reklamné kampane boli pre mňa výzvou a motiváciou natočiť toto video, v ktorom sa pokúsim vypiť pol litra rastlinného slovenského mlieka na X bez prestávky a za čo najkratší čas. Prečo rastlinného? Najbežnejšie mlieko, ktoré môžeme dostať na pultoch obchodov, je krávské, lenže toto mlieko nielenže je od kráv, ale je to mlieko materské, ktoré je prirodzene určené pre teľa. Preto ak nie si teľa, nie je dôvod piť materské mlieko kravy. Vysvetlím prečo. Tieto kravy sú dnes už ako iné hospodárske zvieratá prešľachtené a produkujú viac mlieka, ako ich teľa potrebuje. No napriek tomu sú už krátko po otelení teliatka kravám odoberané, čo spôsobuje krave aj teliatku veľkú bolesť a žiaľ vzhľadom na materské púto, ktoré je prerušené. Ak sa zamyslíme, prídeme na to, že človek je jediný cicavec, ktorý pije mlieko aj v dospelosti, a to dokonca mlieko iného živočíšneho druhu. V modernej spoločnosti máme na výber. Nemusíme využívať kravy ani iné zvieratá. Začínam preto túto bezmliečnú výzvu a vychutnám si teraz pol litra rastlinného mlieka, respektíve nápoja, ktorý je bez obsahu laktózy, bez cholesterolu, rastových hormónov, ktoré podporujú rýchly vývoj teliatka. Ďalej je to nápoj, ktorý je obohatený o vitamíny a minerály a okrem širokej ponuky v obchodoch si ho môžeš ľahko pripraviť aj doma. Na výber máš hneď niekoľko druhov: sojové, mandľové, rýžové, mlieko z lieskových orechov, ako tu navidíš, z orechov kešu, ovsené, konopné, špaldové, kokosové, makové, ktoré obsahuje až 12 krát viac vápnika ako krávské a iné ďalšie, takže dobrú chuť. Máme pol litra, aj trošku navyše. Osviežujúce. Takže ďalej vyzývam Nikoletu Kováč alias Row Daughter, ovocníčka a Elišku Valentovú.